hlavne sa veľmi ponáhľame. Takže dopapaj a pomôžem ti s prezliekaním. Oblečiem sa sám. Ale ja viem, že si veľký chalanisko a že to zvládneš aj sám. Ale dnes sa veľmi ponáhľame. Nie, ja chcem všetko spraviť sám. Dobre, môže sa prezlieť sám, ale musíš to urobiť najrýchlejšie, ako vieš, jasné? Ako blesk? Ako namydlený blesk. Oli, už musíme ísť. Absolutne perfektné srdiečko. No poď, ideme.